Sedieť 8 hodín denne v zamestnaní do dôchodku a mať len 21 dní dovolenky za rok nechce asi nikto z nás. V tomto podcaste spovedám ženy, ktoré sa rozhodli vziať život do vlastných rúk a začali si zarábať z domu alebo z pláže ako virtuálne asistentky. Aj dnes vám jedna z nich prezradí, ako začínala, čo robí a ako môžete začať aj vy. Ahojte všetci a vítajte pri ďalšej časti nášho podcastu Ping Assistant. Dnes tu so mnou mám Kajku Klimkovú, ktorú týmto aj vítam. Ďakujem a ja pozdravujem všetkých. A dnes nám teda porozpráva Kaja jej príbeh, ako sa k nám dostala a ako sa jej dnes darí. Takže rovno poďme na to a prvá otázka je, ako to začalo, čo ťa motivovalo stať sa virtuálnou asistentkou a vstúpiť teda do kurzu, spraviť si kurz a čo si možno predtým robila, než si sa stala virtuálnou asistentkou. Áno, takže ja som vstúpila do tohto kurzu približne pred rokom. Doštudovala som bakalársky titul na telesnú výchovu a anglický jazyk v Bratislave a bola som rozhodnutá, že už nechcem ísť ďalej. Nevidela som v tom žiadny potenciál a v podstate som si hľadala nejakú prácu, našla som si aj na leto, ale nebolo to ono, no a naskočil mi, tuším, na Facebooku alebo na Instagrame tento váš kurz, reklama a tak ma to celkom zaujalo, pozrela som si to a povedala som si, že asi to nič nebude, že idem ďalej a pracovala som ďalej, lenže celá rodina nebola spokojná s tým, že nejdem ďalej v škole, nebudem pokračovať, takže som si zase nejak našla cestu k tej reklame, našla som znovu ten kurz a hovorím si, že idem to skúsiť, však nemám čo stratiť, potrebujem nejakú prácu, no a začala som s tým kurzom tak, že už som nemala žiadnu prácu a potrebovala som aspoň nejaký ten príjem a hovorím si, že idem do toho. Takže spravila som celý kurz, išla som podľa toho vášho postupu krok po kroku a musím povedať, že naozaj všetko fungovalo, pretože momentálne pracujem ako full-time asistentka, takže myslím si, že toho neľutujem a že som veľmi spokojná, že som sa rozhodla ten kurz spraviť. Takže v tvojom prípade bol zisk a platilo sa teda riskovať. To je super. A môžeš nám aj povedať, ako je to časovo už ďaleko, odkedy si sa rozhodla vstúpiť teda do kurzu a ako dlho už si virtuálnou asistentkou na full-time? Na full-time som od 1. decembra minulého roka, pretože vtedy som začala spolupracovať s mojím prvým veľkým klientom, takže je to skoro rok, 3/4 rok od vtedy, ako pracujem. A do kurzu si sa pridala k nám kedy? V septembri minulého roka, auguste, septembri. Tak to si išla celkom pekne rýchlo na to a úplne super. Dobre, a vieš nám teda aj prezradiť, či si dokážeš teda zarobiť ako virtuálna asistentka z domu, čo predpokladáme, že áno, keďže pracuješ ako full time a teda predpokladáme, že nemáš už žiadne iné bokovky, žiadnu inú prácu. Tak či si teda dokážeš zarobiť a koľko denne robíš? Zarobiť si dokážem. Je to iné každý mesiac, pretože aj keď mám momentálne 2 klientov, tak jeden z nich je na fix, mám fixný príjem od jedného, sú to sociálne siete, ale druhého mám na hodinovku a tým pádom, koľko hodín odrobím, tak toľko aj zarobím. A teda myslím, že tú sumu môžem prezradiť, mávam tak približne od 1000 do 1200 eur mesačne od týchto 2 klientov, čo si myslím, že nie je až také zlé, aj keď by som bola rada, keby sa posuniem vyššie v tomto a snažím sa na tom pracovať. Takže určite sa to dá aj takto na full time. Takže zodpovedala si mi aj ďalšiu otázku, ktorú sme sa chceli opýtať, že koľko teda si dokážeš zarobiť. Myslím si, že suma úplne super na to, že máš 2 klientov a vlastne, že tam je stále ešte priestor prijatých ďalších klientov, čiže budeme ti držať palce, aby sa ti darilo v raste a aby si bola spokojná. Ďakujem. Dobre, a vieš nám aj teda povedať, čo je gro tvojej práce, že čomu sa teda venuješ, či si sa nejako špecializovala ako asistentka, alebo či si ostala taká všeobecná a robíš všetko?
No, na začiatku, keď som sa začala prezentovať, tak som to nechala v tej všeobecnej rovine, že skúsim to, čo mi kto ponúkne. No a v podstate ako tie prvé práce boli cez to ja spravím, to boli také jednorazovky, čiže tam som sa trošku oťukávala. No a s týmto prvým klientom z Bratislavy som začala so sociálnymi sieťami, ďalej mi začal dávať nejakú e-mailovú komunikáciu, čiže v podstate začala som urobiť takú asistentku naozaj, že pre všetko a momentálne som jeho osobnou asistentkou, mám na starosti jeho e-mailové adresy, komunikáciu s klientami, s členmi ich asociácie, takže teraz som v takej fáze, že v podstate robím všetko pre túto firmu, čo je požadované v tejto sfére. No a plus ešte teda tie sociálne siete, keďže mám ešte jedného klienta, čo mám čisto len pre sociálnu sieť LinkedIn. Uh-huh. To by bola teraz zaujímavá odpoveď, lebo veľakrát dostávam otázku, či ako dokáže fungovať asistentka na diaľku, ako virtuálna asistentka, a ty si povedal, že robíš v podstate osobnú asistentku, ale virtuálne, tak nám skús to nejako približiť, ako sa to dá, či sa to dá a či sa teda aj stretávaš osobne s tým klientom. No, ono je to niekedy ťažké, takto na diaľku s ním komunikovať, je to naozaj čisto cez e-maily, cez WhatsApp a v živote sme sa nestretli, takže už spolupracujeme 3/4 roka, ani raz sme sa nevideli, no iba cez videohovor, lebo tak ma teda prijímali do ich firmy a myslím si, že sme si zvykli a sú tam niekedy také nedorozumenia, ktoré si potom aj tak vysvetlíme, lebo on to sám povie, že je to iné mať asistentku vedľa seba, ako keď je asistentka takto ďaleko od neho. Takže keď si nájdeme nejakú cestu spolu, tak ono sa to vždy dá. Myslím si, že nie je to také ťažké. Jednoducho už potom 3/4 roku som sa nejak zacvičila a zvykli sme si na seba, že čo platí a čo neplatí. To môže byť zaujímavé vlastne pre poslucháčov, ktorí nás počúvajú z toho druhého dôvodu, že mali by záujem o virtuálne asistentky, tak ak niekto hľadá osobnú virtuálnu asistentku bez toho, aby sa niekedy videli osobne, tak vidíte, že sa to dá. A môže nám aj teda prezradiť, kde by ťa mohli kontaktovať klienti, ak tu máme nejakých potenciálnych, ktorí by mali záujem o virtuálnu asistentku, napríklad o osobnú, alebo teda o správu sociálnych sietí, ak som to teda dobre pochopila, že na to sa teda hlavne špecializuješ. No, a momentálne ma viete zastihnúť na Instagrame, na ktorom sa volám Kajka, všetko malým, Kajka, podtržník Klimkova. Takže Mhm. tam ma môžete kontaktovať, ak by mal náhodou niekto záujem. Dobre, v popise dáme aj odkaz, takže ak nemusíte si to pamätať, bude to tam. Super, ďakujeme. Môžeme ísť teda ďalej a to ideme teda k tvojim takým pocitom, ako si sa cítila, keď si dostala svoju prvú platenú zákazku, či to bolo niečo iné, ako keď si išla klasicky do práce a aký bol aj ten tvoj prvý klient. No tak úplne prvý klient bol teda cez to ja spravím a bola som, keď mi prišla správa, tak som bola neskutočne nadšená, že mi teda prvýkrát niečo prišlo, nejaká práca, všetci sme sa doma tešili, že mám prvú prácu, aj keď to bola v podstate práca za pár eur, lebo som mala vytvoriť logo, ale bolo to niečo skvelé pre mňa, že takto budú prvé peniažky zarobené. A natrafila som aj na úplne milú pani, ktorá potrebovala rýchlo niečo spraviť, dala mi jej predstavu, už mi aj telefonovala, lebo sme sa potom nejak aj inak spojili. Aj keď cez to ja spravím, to nie je najľahšie sa spojiť inou cestou. A bolo to úplne skvelé. No a ako hovorím, že aj s týmto prvým klientom to bolo super, keďže chceli iba nejakú náhradu za ich predošlého asistenta, no a z náhrady na pár týždňov je to už 3/4 rok, takže som veľmi spokojná. Tak to je paráda a takíto klienti sú asi najlepší ako tvoj feedback, že teda asi si robíš svoju prácu dobre, keď stále ostávajú pri tebe, takže super, to sa tešíme s tebou. A vieš nám aj teda povedať, či bolo ťažké si nájsť teda tých prvých klientov? Mm, Pre mňa to asi také ťažké nebolo, keďže som tohto chytila. Skúšala som to hlavne cez ten LinkedIn a teda prezradím, že aj tohto klienta som cez ten LinkedIn v podstate dostala, lebo ja som bola veľký introvert, aj čiastočne ešte som, ale predtým som bola ešte väčší, takže som si spustila toho robota, ktorého ste poradili
ktorý oslovoval podnikateľov a v podstate na základe tejto správy sa mi ozvali naspäť a keď mi prišlo, že mám mať s nimi videohovor, tak som asi taká vystresovaná nikdy nebola, že mám s niekým cudzím volať a že teraz pohovor o nejakú prácu, kedy som ani nebola skúsená asistentka, však to bolo v podstate prvýkrát niečo takéto skúšam, ale ako zvládla som to a všetko sa dá asi, keď si človek verí. Presne tak. Čiže to bude asi aj taký odkaz pre tie, ktoré nás počúvajú a ktorým sa možno nedarí nájsť toho klienta, tak naozaj niekedy stačí maličko šťastia a príde ten správny, ktorý sa pri vás udrží dlho a netreba sa asi hneď na začiatku vzdávať, lebo tí klienti tam sú a už iba nájsť toho správneho. No ak sa spätne vrátime ešte v čase, keď si bola v našom kurze, tak nám prezradíš, čo si sa také najdôležitejšie v tom kurze naučila a či by si bola dnes tu bez toho kurzu. Či by si teda to dokázala, myslíš si, že sama, alebo či naozaj ti ten kurz v niečom pomohol, alebo ako to teda ty cítiš? Uh-huh. Tak bez kurzu, to môžem na rovinu povedať, by som vôbec nebola tu, kde som, pretože naozaj ste všetko vysvetlili krok po kroku a keby ani ten kurz nenájdem, tak v podstate ani túto prácu by som nikdy nerobila, lebo nevidela som žiadne iné virtuálne asistentky, nikde toto bol taký prvý kontakt. No a myslím si, že ste ma naučili v podstate všetko z toho, čo robím, pretože či už sa jedná o nejakú jednoduchú grafiku cez tie web stránky, robiť si sama faktúru, vystavovať klientovi, to som v živote nerobila, takže myslím si, že zo všetkého, čo sa v tom kurze prechádza, som sa niečo naučila, takže určite ak niekto chce robiť túto prácu, tak by som odporúčila kúpiť si ten kurz, lebo oplatí sa to. Bez toho kurzu by som tu naozaj nebola. Ďakujem pekne za takýto feedback. Ja to vždy rada počujem, lebo je to pre mňa taký ten dôkaz, že áno, že malo to zmysel, že sme to nerobili zbytočne, lebo aj keď my teraz voláte poslucháčky, ktoré nás možno počúvajú a mali by záujem, a pýtajú sa mi sama, že či to nie je nejaký podvod, lebo že dnes je proste toho na internete strašne veľa, čo ja proste rozumiem tomu. Je proste strašne toho veľa, nedá sa už nikomu veriť. Ale toto je vlastne ten dôkaz, že naozaj proste kvôli tomu toto presne robíme. Môj cieľ bol toho roku pomôcť 1000 ženám, aby zmenili svoj život, aby dostali tú šancu na zmenu a ja som rada za každú jednu z vás, ktorej sa to podarilo. Takže určite ďakujem aj za teba, že sa ti to darí a váš úspech, tvoj úspech je vlastne aj môj úspech, takže to je na tom to krásne, že vlastne ja sa nepohnem bez toho, aby ste sa nepohli vy. Takže to je super. A ďakujem pekne. A ja. Dobre, a teda môžeš nám aj povedať, že či máš nejaké zábavné, nezvyčajné, prípadne inšpirujúce zážitky zo svojej práce? Zábavných neviem, či je nejak veľa. Akože teraz som mala takú jednu pani, pri ktorej sme sa celkom zasmiali aj u nás doma viacerí, že naozaj stretneme rôznych tých klientov, nie sú to len tie ružové miesta, ale proste jedna pani sa mi ozvala len s jednoduchým logom, dala mi jej predstavu. Presne podľa jej predstavy som niečo spravila a napísala mi slohovku o tom, že ako som to mohla takto spraviť jednoducho. Som zostala sedieť na stoličke, že o čom hovorí, keď mi dala presnú predlohu. Spravila som to znovu, však som jej to navrhla a ona už bola urazená, že ona potrebuje od nejakého profesionála niečo. Následne mi povedala, že robím všetko ako keby vo Worde dávam nejaké písma, iba prvé písmo, ktoré mi tam naskočí, no a poslala mi, že takto to má vyzerať, už od niekoho spravené a bolo to úplne niečo iné, ako by ona poslala. Proste dala si tam písmenko do krúžku, ktoré ani vycentrované nebolo. Jednoducho to bolo tak spravené, že my sme sa všetci na tom smiali. Čiže naozaj si asi netreba robiť ťažkú hlavu z takýchto klientov, keď prídu. Treba asi len tak, no, fakt pousmiať sa nad tým a ísť ďalej. Presne ako si povedala, lebo ako v živote stretávame rôznych ľudí, tak aj v tej pracovnej sfére stretávame rôznych ľudí, no a niektorí nám nesadnú, ale vtedy
je čas asi ísť iba ďalej a pohnúť sa od toho človeka, nelipnúť na ňom a nejako nebrať nejakú ako životnú tragédiu takého klienta. Čo sa mi ale najviac páčilo, čo si hovorila, že aj často to spomínaš teraz v tomto podcaste, že veľa vecí riešiš takto s rodinou doma, čo mne sa osobne páči, že teda nemáš to odblokované, že prácu a rodinu, ale že viete to tak spoločne riešiť, tie také zábavné, úsmevné, možno niekedy aj nie, také príjemné veci, čo je úplne super a v tom ti fandím, aby to takto ďalej išlo, aby si mala tú podporu takto od najbližších, lebo to je asi to najviac, čo môžeš mať. No, ale taký paradox je to, že vlastne keď som aj tú školu končila, tak tá podpora doma to ako bolo na bode mrazu, lebo nikto nebol spokojný, čiže aj s týmto kurzom v podstate, keď som začínala, tak moja rodina mi ani v podstate tak neverila, lebo nejak tomu neverili, že čo je to virtuálna asistentka, však to je len nejaký kurz a čo budeš robiť doma, však to, nič sa z toho nebude, akože nič sa nebude diať, však pôjdeš zase iba do školy alebo do práce niekde sa zamestnať. No a naozaj jediný, kto ma podporoval, bol priateľ a jeho rodičia, čo naozaj im musím týmto poďakovať, lebo keby nie ich a nepodporujú ma, tak by som tu ani nebola, lebo myslím si, že by ma asi tí rodičia nejak nakoniec presvedčili do tej školy. No a teraz, keď vidia, že som im dokázala, že sa to dá, tak sa veľmi tešia z toho môjho úspechu a teda už sa na tom smejeme a ukazujem im aj mami nám koľkokrát radí, že a toto sprav takto, toto sprav inak. Takže naozaj asi platí to, že treba dokázať niekomu, že sa to dá, až potom sa budú tešiť s vami, no. To bolo úplne krásne, preto som to spomenula, keď si na začiatku hovorila, že vlastne ťahali do školy a potom si hovorila, že teda všetko riešite doma, tak to bolo také, že zaujímavé a teraz si nám to takto objasnila a aj si to super povedala, že niekedy musíme proste tým ľuďom dokázať, že áno, stojím si za tou cestou, chcem to, je to a to, čo chcem, som o tom presvedčená, tak ma podporujte a ty si to proste dokázala a vidíš, že sa zmenil ten názor, takže to je úplne super a týmto pozdravujem rodičov, že teda ťa začali podporovať a že teda uverili v svoju cestu, lebo naozaj, akože keď človek povie virtuálna asistentka, tak veľa ľudí nepozná toto slovo, že čo to je za vymysel, ale ty si opäť dokázala ďalším ľuďom, že to takto naozaj funguje, dá sa takto žiť, takže úplne super a super, že vlastne takto šíriš túto myšlienku aj v rodine. Dobre, no a môžeš nám teda aj prezradiť, aké máš teda plány do budúcna? Či chceš využiť takú tú nezávislosť svojej práce napríklad na cestovanie alebo možno na nejaké iné plány a aké sú tvoje ciele na najbližší rok, dva? Uh-huh. No, musím povedať, že už za tento rok to celkom dosť využívam, že som tá virtuálna asistentka, pretože milujem to cestovanie, aj preto som začala túto prácu vykonávať. No a už za tento rok sme s priateľom stihli fakt pochodiť Dánsko, Anglicko, dvakrát Taliansko, Tatry, čiže kvôli tomuto si to všetko môžeme dovoliť, že mám tú flexibilnú prácu, už s tým priateľom to nejak doľaďujeme, pretože on nemá takú flexibilnú prácu, ale asi keby máme obidvaja niečo fixné, tak by to nebolo až takto jednoduché, ako je to teraz. Čiže naozaj sa to oplatí aj skrz toho cestovania. No a plány máme aj momentálne také, že asi vycestujeme na chvíľu do zahraničia. Bude to aj skrz priateľovú prácu, ale skvelé je to, že môžem ísť s ním. Tým, že pracujem z domu, tak nie je problém, aby sme sa rozdelili, lebo my nie sme taký typ páru, že by vedel žiť jeden na druhej strane sveta a druhý doma. Takže skvelé je to, že môžem ísť s ním a chceli by sme si začať budovať nejaký svoj vlastný biznis, čiže určite popri tejto práci si vytvárať nejaké ďalšie príležitosti, aby sme nemuseli byť ani jeden zamestnaný, lebo je to taký náš sen, aby sme si tak voľnejšie mohli obidvaja žiť. Čiže ideme si tak navzájom pomáhať v tomto. Super, to je úplne krásne. Musím povedať, že ty si už vlastne začala si budovať tento sen a cieľ. Takže myslím si, že priateľ sa čoskoro pridá, lebo asi vidí veľkú motiváciu skrz teba, že teda dá sa to. Takže držíme palce, aby sa všetko vydarilo a tak, aby ste sa mali tak, ako sa chcete mať.
No a povedz nám teda takú poslednú otázku, mám vždy pripravenú pre každú jednu z vás a to je to, že určite si nás teraz presvedčila v tomto videu, že si určite inšpiráciou pre ostatné ženy, pretože si dokázala možno to, čo vlastne ostatné sa snažia. Možno tu máme ženy, ktoré presne sú možno tam, kde si bola 3 pred rokom a pol pred rokom, že si sa bála, nemala si tú podporu. A čo by si chcela odkázať takýmto ľuďom proste, že predstav si, že vlastne si to ty, možno pred rokom a pol, pred rokom, tak čo by si možno odkázala sama sebe alebo teda ostatným, aby si ich nejako inšpirovala alebo motivovala? No, asi jediné, čo by som naozaj povedala, je, že netreba sa báť. Jednoducho treba to skúšať. Je to ešte väčšia motivácia, keď napríklad nemáte tú prácu, potrebujete si niečo, ako som mala ja, že bez všetkého potrebujete si aj niečo zarobiť, niečo nové skúšate, takže ísť do toho naplno a naozaj sa nebáť, že aj keď je niekto introvert a bojí sa takýchto vecí, skúšať niečo nové, tak aj tak do toho ísť, pretože už len z takého osobného príkladu môžem povedať, že ja som bola rozklepaná, keď som niekde mala pred ľudí vystúpiť alebo jednoducho iba v škole medzi kamarátov. A momentálne už mám také funkcie, že mi dávajú volať s veľvyslancami do Británie, do Poľska, do Brazílie. Jednoducho v živote by som si o sebe nepomyslela, že by som mohla niečo takéto vykonávať, ale vždy som si povedala, že však som človek, iba keď sa niečo stane, tak akože svet sa nezrúti, ale budem sa snažiť spraviť to, aby mi bolo jednoducho lepšie, lebo nechcem byť ten zamestnanec, ktorý bude chodiť ráno na 9 do roboty a večer chodiť domov. Čiže bola to taká veľká motivácia a určite by som to odporúčila aj vám, aby ste to skúsili a iba išli do toho, lebo nič za to nedáte určite. Ďakujeme krásne. Ja by som to asi tak zhrnula, že nikdy neviete, čo vo vás drieme, kým to neobjavíte, tak ako si to objavila ty. Čo je úplne perfektné, lebo presne máme veľa introvertov, ktorí si myslia, že sú introverti a pritom nie sú. Pritom dokážu komunikovať s tými ľuďmi úplne v pohode. Čiže nebojte sa ničoho, fakt, že nemáte o čo prísť. Ja ti týmto ďakujem. Určite si inšpirovala veľa ostatných dievčat, žien, ktoré sa rozhodujú, čo ďalej so životom, či ho zmenia, či nezmenia, tak myslím si, že si ich presvedčila, že určite áno, kedy, keď nie teraz. Takže ďakujeme ti krásne za tvoj čas, že si sa s nami podelila o tvoj príbeh a ostatným prajeme teda ešte krásny deň. A ja ďakujem. Ahojte. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešný podcast. Ak vás bavil, nezabudnite sa prihlásiť k odberu a sledovať ma na sociálnych sieťach. Vaša podpora pre mňa veľa znamená a teším sa na ďalšie stretnutie v budúcich epizódach.